Tak, dievčatá, vítam vás na prvom mojom workshope, čo ma tak inšpirovalo k tomu, že odozdať niečo so mňa, kúsok z toho, čo 20 rokov tvorím a proste už ma to tak veľmi až tak naplňa, že posunú to ďalej. Na túto chvíľu som vymyslela, že si vytvoríte taký svoj náramok. Zvolila som perly, shell perly v rôznych farebnostiach a teraz vlastne Dobre, ja by som do toho vstúpila, že vlastne v čom je to také iné, ako štandardne doteraz robila, pretože to nie je len tak, že vy si tu budete vytvárať ozdoby, vy ste absolvovali tú farebnú typológiu, takže ja som si to už skontrolovala. Samozrejme, všetko musí byť v súlade s farebným typom, pretože to nám tiež všetko funguje. To znamená, aj tie šperky, doplnky, to nie je len tak mierny zdiený, že si dám, že sa mi to páči. Takže už som si to skontrolovala, dámy, sa mi vážim a oceňujem si vás prístup, že ste už išli, že ste si nesnažili nejakú provokáciu, že tam dáte nevychotivé farby a mňa by sa mala túto závrate, takže perfektné, hej? Lebo toto viete... Obdivuješ tu, že som to nesla tú škálu, aby sa to proste Samozrejme, mohlo. teraz ešte idem aj teba pochváliť, okrem toho, že som pochválila seba, teda ostatné dámy, aké sú, čiže ocením Bibuš aj od teba a teda ukážka toho, že aj tie perly, hej, to je veľmi dôležitá pointa, majú taktiež rôzne odtiene, hej, že môže to byť, môžu byť krémovejšie, môžu byť teplejšie odtiene, studenejšie, výraznejšie, jemnejšie, takže tuto máme detail, vidíme. Áno, a veľmi sa teším, že vlastne som vybrala aj také typy perál, ktoré sú farebnou škálou nejakého odtieňu, keď si všimneš. Takže či sú to od tých pudrových, rúžových až do tej marhulkovej, alebo na modré, si tiež viete urobiť. tóne, alebo to sú tie odtiene sivej, ako je, nie je farba ako farba, aj keď je to tá základná, ale sú tam... Nie je tu síce 50 odtieňov sivej, ale nájdú sa tam nejaké 3, 4, 5. A potom je táto krásna, že tam je ešte zakomponovaná tá ako keby mint. Áno. Takže niekomu možno aj taká úľa hodí. Takže... Vy ste si už povyberali, takže ja sa teším, dámy, na vás. A začíname. Áno, a začíname. Idem vám túto povedať trošku. A začíname. Každý som vám pripravila, vložila som do tej myštičky žijeme si tu šnúru svoj perál. sen, hej? No, máme tu